Komunálne a krajské voľby 2022. Prekážky výkonu volebného práva. Voliť do krajských a obecných samospráv môžu všetci obyvatelia samosprávneho kraja či obce, teda aj osoby vo väzbe či výkone trestu. Voliť nemôžu len tí, ktorým bolo zákonom ustanovené obmedzenie osobnej slobody z dôvodu ochrany verejného zdravia. Keď Úrad verejného zdravotníctva vyhláškou nariadi izoláciu alebo karanténu osôb v súvislosti s ochorením na COVID-19, voliť budú môcť aj títo voliči, musia však o to požiadať obec, kde majú trvalý pobyt. Budúcnosť samospráv je vo vašich rukách. Rozhodnite o nej z RTVS.